co to je, kde to je, to Božie Kráľovstvo je. Co to je, co to je, kde to je, kde to je, to Božie Kráľovstvo je. Hej, Šašo, Jašo, čo je vylámalka? Vieš, čo je toto? No, hojdačka. Nie. Nie. Skús ešte raz. Drevená hojdačka. Nie. Skús ešte raz. No, už asi nie. Je to sušená anakonda. Anakonda? Na ktorú som zvíťazila na minulom rozprávkou v lese vlastnými rukami. Ale za pomoci jedného chlapíka, ktorý mi v poslednej chvíli, keď ma anakonda škrtila, prišiel na pomoc a jeho meno je... Jack Sparrow! Kapitán Jack Sparrow. Nie, Jack Sparrow, bol to Jožo Sedziny! Ale nie, bol to Jozue! A presne tento hrdina bude prítomný aj na budúcom rozprávkovom lese presne 28. až 30. mája. Kde? V Sklennom! Príďte medzi nás, deti, a nenechajte si úsť bláznivé a divoké boje Jozue v našej nádhernej prírode. Jozue! V novom ihrisku, detko. S novými vlasmi. Všetko nové. S novým Šašom Jašom. Všetko nové. Jack Sparrow. Kapitán Jack Sparrow. Všetko pod jednou strechou. U nás v Sklennom. 28. až 30. mája. Čakáme vás, príďte! Tešíme sa! Čakáme! Čo to je? Je to je! V Sklennom u nás, tuto je! Je!